V nedeľu bolo na programe tretie kolo najvyššej slovenskej hádzanárskej súťaže. Martinskí hádzanári sa na domácom ihrisku predstavili proti hráčom z Košíc. Počas prvého polčasu išlo o vyrovnaný súboj. To, že išlo silnejšieho súpera, nasvedčoval až druhý priebeh zápasu. Už v druhej minúte zápasu padali góly najskôr od Uhriňáka za chrbát hostujúceho hráča, následne od Guziho aj za domáceho brankára. V streleckej nádielke domáceho tímu pokračoval Galderson. To, že išlo v prvom dejstve o vyrovnaný zápas, nasvedčujú góly, ktoré sa striedali či už v brane Košíc, či Martina. Hráči Martina stále reagovali rýchlym protiútokom, čo malo za následok aj agresívnejšiu hru s piatimi vylúčeniami. Prvý polčas sa tak niesol teda v rýchlej hre na oboch stranách, čo bolo vidieť aj na výsledku prvého polčasu, ktorý skončil pri stave 15-16 pre hráčov Košíc. Úvod druhého polčasu bol útočnejší zo strany hostí, kde sa v priebehu 10 minút dostali do 9-gólového rozdielu. V 41. minúte Košičania tak viedli 26-17, a to najmä po strelách Straňovského, Melicha a Magušku. Aj keď sa následne 6 gólmi Uhriňáka a 2 gólmi Jeseňáka a rovnako 2 gólmi Nogu Martinčania snažili zvrátiť výsledok, aktívne a presné protiútoky hosti naznačili, akým smerom sa už bude celý priebeh hry uberať. Aj keď sa Martinčania pokúsili znižiť golový rozdiel, po rozbehnutej streleckej nádielke Košičanov to nestačilo. Strelecká aktivita mala za následok to, že Martin prehral s Košicami 29-46. Počas zápasu sme mohli vidieť spolu až 75 gólov. Najaktívnejšími strelcami Martina boli hráči Uhriňa, ktorý strelil spolu 13 gólov, Galterson a Hakon Haldorsson strelili po 3 góly.